Čaute, sledujete reláciu XXL a dnešným naším takým hlavným slovíčkom bude slovíčko mlieko. Od neho sa budeme odrážať, pretože pred niekoľkými dňami bol celosvetový deň mlieka a na Slovensku sa konali rôzne akcie, ktoré mali podporiť tento deň, kde vystúpali rôzni speváci, rôzni umelci, no a my sa s nimi poďme porozprávať a trošku vás uvidíme, ako takýto deň vyzeral a aká tam bola nálada a ako to všetko prebiehalo, takže o malú chvíľu si to spoločne môžeme všetko pozrieť. Opäť sledujete reláciu XXL a našim dnešným hostom je Tomáš Mrďa. Ale nie, otočíme si to, jasné. Srandičky. Si robia srandu zo mňa. Čaute. Ale nie, toto je Eva Priblínca, aby som predstavil. Nazývame ju Efa, tak ju voláme, a tak ťa voláme. V rádiu Efa v televízii Eva Priblíncová. Ale Efa. No ale my sme to dnes zavítali do Bratislavy preto, lebo sa to koná jedna veľká akcia, ktorá sa koná aj po celom Slovensku. Ano. Vedela by sa nám trošku ty viac porozprávať vlastne z tvojho pohľadu. Hej. Ako moderátora, alebo ty to celé uvádzaš. Vieš čo, celá tá akcia spolu s Tomáčom, to uvádzam s môjim kolegom, je o tom, že na Slovensku sa pije veľmi málo mlieka, deti pijú málo mlieka, aj Slováci vôbec celkovo minulý rok sme vypili najmenej za 15 rokov. Koľko to je presne, ja viem. Neviem, vieš? Áno. Na jedného obyvateľa je to 152 kg mlieka, aby ste vedeli. V Európskej únii je to 300 kg, takže... Ty si lepší ako ja. Takže je to taká podpora mlieka, mliečných výrobkov, k tomu nám spieva Zuzka Smatanová, Bystrík, Peťo Cmorík, takže boli sme v Košiciach, v Banskej Bystrici, teraz sme tu v Bratislave a je to fajn taká akcia. Milí ľudia, všetko fajn. A nejaké také zážitky príjemné, alebo také, že srandičky máš nejaké, alebo nemáš? Vieš čo? Nemám akurát, že každý deň máme na mlieky povinne mlieko a všetky možné mliečne výrobky a že nám prijalo zatiaľ počasie, doslova sme si ho vymodlili, aby bolo fajn. A dnes nie. No ale dnes sme v Bratislave a ako sika prší a budete to robiť v jednom takom nemenovanom obchode, nie? Budeme tu v takom nákupnom centre, aby mohli tí hudobníci hrať a teraz sa tak nastavujú, pripravujú a budú robiť unplugged, tak podľa mňa to bude krajšie a zaujímavejšie, ale vieš ako to je, v nedeľu je tu strašne veľa ľudí, tak dúfam, že sa nazbierajú, že prídu. A sú nejaké súťaže? Že... Sú, je súťaž. Aha, aj tuto dievčatá už za mnou, ako vidíte, sa pripravujú. Tam bude taký kvíz, v závere je žrebovanie a niekto môže vyhrať teda všeličo, okrem toho ísť napríklad aj na farmu. Mám ten kvíz v ruke. No, koľko litrov mlieka nadojí v súčasnosti priemerná slovenská krava? Možnosti? No, máš možnosti, že po A 5 litrov, po B 20 litrov, po C 100 litrov. 20. Dobrá je tá Efa, dobrá. To si študovala, alebo nie? Nie, ale po dvoch dňoch. No ja ti dám ešte jednu otázku. Čo? Značičku vyrušiť, ktorú z dnešného... Jej, to je od kravičky, čerstvé? Ďakujeme. Ty povinne. Ahoj, ty piješ mlieko? Pijem. No, tak si daj. Na zdravie. Dívaj sa, jak sa to zbavila. Na zdravie. Na zdravie. Stále sledujete reláciu XXL a prisiem vám Peťa Bystríka, ktorý je to spevák, ktorý sa tiež podujal a prišiel zaspievať na túto akciu Svetový deň mlieka. Ako to vnímaš ty a čo tak prvé napadne, keď ti poviem, že Svetový deň mlieka? Mne sa vybaví strašné kvantum mlieka, lebo ja som ešte asi pred dvomi rokmi rozvážal mlieko, jogurty a takéto mliečne výrobky. A tým som si vlastne zarobil na aparát a potom som začal hrávať po takých všelijakých puboch, krčmách. Tým sa vlastne rozbehla taká moja muzikantská kariéra. Hej, viem, že som teraz videl hrať na takej akcii a mal si vlastne sám gitaru, dá sa povedať, bol to taký unplugged. Hej. Aké teraz zloženie kapely tu, alebo či hra sám? Ja mám veľmi rád tieto akustické takéto zloženie unplugged a dnes budem hrať v takom akustickom perkusky, gitara, klavíra. Takže nebudeš hrať sám, ale už budeš mať nejaký doprovod? Budem mať doprovod, budem hrať s chlapcami, ktorí sú výborní muzikanti, vlastne s IGM, Igor Aidisa, bol Martin Kovit, Gruber a Maťko Zajko. Aha, a aké pesničky budeš hrať vlastne na tomto koncerte? No budem hrať pesničky z môjho nového albumu a dnes dáme nejakých asi 4-5 vecí. Takže nejaký svetový hitik na konci? Ale... Nie, budem hrať dneska iba výlučne svoje pesničky. V Košicach a v Bystrici som hral zase s inými chlapcami, tiež tak amplaktovo s čelom, s takým chlapcem, ktorí zase majú tie svoje také zoskupenie, že Silent Duo, Petoluha, Riči a Slavo Repasky a tam hrali jednu takú prezatú Calling, Wherever You Will Go, to asi poznáš. Jasne. A ako sa ti hrávalo, aká bola atmosféra v Košiciach a Banskej Bystrici, keďže ešte si v Bratislave teraz nehral? No, priznám sa, že som na východe a tak toho v Bystrici a v Košice hral prvýkrát, ale veľmi dobre sa mi hralo. Prišli ľudia, bola taká zábavka, tak je to príjemné, keď ľudia sa bavia a počúvajú tvoje pesničky a ešte ťa odmenia za to. Potleskom. Tak, sa to poznáš. Odmením ťa za tento vstup.
Prejdeme teraz trošku tvoje také hudobnej kariére. Ako sa bude vyvíjať teraz cez leto? Aké máš plány? Či máš plány vydať nejaký nový album a tak ďalej? Chcel by som na leto odohrať nejaké festivály. Zatiaľ to je ešte v takom štádiu, že sa to vybavuje, takže uvidím, ale určite tých koncertov bude dosť. Hrám nejaké Sheffield folkové festivály a na budúci rok, ak sa podarí, tak by som chcel natočiť druhý album. Už pesniček mám dosť takých naskladaných, šelijakých, tak keď sa to podarí, tak budem rád. Si robíš ty sám, hej? Ja si väčšinou si robím hudbu a aj texty. Teraz mi texty nejako nejdu, tak si skladám pesničky v takej hatlanine. Áno, áno, to ja poznám, to je veľmi dobrá reč, veľmi dobré, ľahko sa to spieva a to sa každý naučí. Ja neviem, že keď spravím v hatlanine, potom ťažko sa mi robí slovenský text. To už ozaj niekedy musím mať takú, musím mať fakt opnúť múza, že keď sa spravím. Musíš aj nejakému básniku alebo nejakému spisovateľu. Ale väčšinou to robím tak, že u mňa to tak funguje, že tie najlepšie pesničky vznikajú tak, že si začneš hrať a hneď spievaš to, čo ťa prvé napadne, v slovenčine teda, vtedy je to najlepšie. Taká veľká eufória, emócie, hej? Presne, keď vieš, čo chceš povedať, tak vtedy to ide hneď. No a teraz sa ešte opýtam, aby sme neodbočili úplne od tej témy, že mlieko, hej, lebo to také slovičko, ktoré sa odrážame. Dám ti takú otázku, či vieš, koľko sa v súčasnosti chová kráv na Slovensku? Ty kokso, včera to v Bystrici spomínam okolo 1900? Nie? Málo, 1900. To má dve družstva, dokopy majú to. Ale prosím ťa. Tri družstva. Fakt, nie? Vážne. Čo som včera počúval? Mám tu taký kvízik. Mám bym sa. No ukáž, daj. No dám, kvízik, počkaj, ja ti ho dám. Takže ja ti to poviem, je to 199 tisíc kráv, dobre? 199. No. No tak nebol som ďaleko. Nebol si ďaleko, áno, nula hore dole. Približne koľko kilogramov váži teliatko pri narodení? Si sa pozrel. To som si nevšimol. Ukáž, koľko tam bolo? Tri možnosti. No. 5 kg, 20 kg alebo 40. Vedel som tam tuším 5 za okrúhlenú? Nie. Teliatko, dobre si teliatko, keď sa narodíš, to je veľké hovedo. Nie. Ako je 40. To je veľké hovedo, no? To je strašne veľké hovedo. Dobre, ešte taká záverečná otázka, či vieš, to som sa dočítal, že koľko kilogramov mlieka sa spotrebovalo minulý rok na jedného obyvateľa? Jeden obyvateľ. Som aj hambím, lebo som, vidíš, som nedával pozor. Nedával si pozor. Koľko to bolo, ty kokso? Viem, že veľmi málo mlieka sa pije, čo mi je čudné, lebo ja keď som rozvážal mlieko, tak sme sa toho nanosili dosť. Fakt? No. Ale tak neviem, netrúfam si, poviem nejakú sprostosť a budem, vieš, za sprostosť. Skús povedať, že medzi 100 a 200, skúsi ty, nie to tak. Tak 150. Dobre si bol, 152. Kokso, vidíš to? Dobre, díky. Tak ti držím palce, nech sa ti darí, nech sa ti dobre hrá a čo sa určite uvidíme, lebo Peťo je naozaj dobrý chalán. Bystrik. Peťo Bystrik je veľmi dobrý chalán. Bystrik, iba bez Peťa. Peťa? Tak. Ty si Bystrik? Bystrik je moje meno. A nejakú prezivku nemáš? Ne, to je moje meno, ja som tak vystúpem pod svojím menom. Máš nejakú prezivku podľa tvojich hlasov, neviem, no. Niečo vymyslím neskôr, potom ti poviem. Jimi Hendrix. Máš ešte čas aj ja. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, Peťa. Čau, Jožko. Čau, ahoj.